Župan a jeho vlastnosti. Župan mal byť transparentný, mal by motivovať občanov, mal byť blízko k občanom, zodpovedný za svojich voličov, taktiež spolupracovať s inými župami, mal mať ten európsky aspekt a budovať celú tú župu a ten región na európske štandardy a byť oporou pre občanov. Podľa môjho skromného názoru na Slovensku budeme mať 3 silné regióny, ktoré by reprezentovali občanov. Mali by sme občanom ukázať pozitívne vzory, ktoré už dokázali byť angažovaní a meniť veci verejné a tým pádom ukázať ľuďom, že sa to dá a že môžeme meniť veci a žiť v slobodnej krajine, ako je napríklad Slovensko.